Karel Gott má s Alenkou rovnaký rok narodenia. Ak viete, koľko rokov má Karel Gott, tak viete celkom presne, určite. Koľko rokov má... Karel Gott má 74. Kedy, ale určite 70, takže sme niekde na presne 76, 4, 6, 4. Podľa mňa 74 má... Nie. Viac má ako 74, podľa mňa. 6. 6, 70. No ale vy vyzeráte ako mladucha. Na 58 mi vyzerá. Bože, koľko má ten Karel Gott? 76. 77. OK, tak to stlač. 77. Toľko dáme? Áno. 77. Uvidíme, sedmička, šťastné číslo, máme dve. Alenka, máte 77 rokov? Strašne mladá vyzerá. Nie. Ďakujeme veľmi pekne. Tak ešte koľko má? 76? Podľa mňa nebudeme až tak veľa odpočítavať, že finále bude 3850, ak odbudne 300, možno 600 eur. 8, 78. Poďme odpočítavať. Uvidíme, o koľko sme sa pomýlili. Toto je jeden rok. Iba o rok. 78. O to ja si myslím, že má o rok menej. Menej? Myslím si. Alenka, mladšia sestra Karla Gotta. Áno. Máte o rok menej alebo o rok viac? Viac. O rok viac dokonca? Áno. 78 áno. Rokov? Áno. Veľmi dobre vyzeráte. Ako to vy robíte, povedzte. V záhradke. Tak nech vás ešte dlho baví, lebo vám evidentne prospieva. Ďakujeme pekne, všetko dobré. Ďakujem aj ja. Dovidenia.